Štvrtok večer čaká Trnavu ďalší futbalový sviatok. Po Valencii príde do Trnavy v rámci druhého zápasu skupinovej fázy Európskej konferenčnej ligy turecký gigant Fenerbahçe Istanbul. Aktuálny líder domácej ligy ešte neprehral a v posledných troch zápasoch má úctyhodné skóre 10-0. Na ich súpiske nájdeme mená ako Fred, Tadič, Džeko, Šimanský či brankár Livakovič. Nebolo to ani moc o nejakej taktickej príprave, pretože tá zostava bude podobná taká, aká bola v Dunajskej strede, aj systémovo to bude podobné a preto sme sa možno viac zamerali na to, aby chalani boli odpočinutí, aby mali tú energiu na ten zápas, ktorú budeme potrebovať. Dá sa hrať určite s každým, ako tá kvalita je na ich strane obrovská. V lete doplnili to mužstvo skúsenými hráčmi, takže ale na druhej strane my nemáme čo stratiť a bude vypredaný štadión a ten zápas budeme chcieť nejako zvládnuť a ja si myslím, že pred domácim publikom to bude pre nás tiež iné a bude sa nám hrať možno lepšie. Okrem vypredaného štadióna Antona Malatinského hlási vypredané aj hostujúci sektor. Do Trnavy má prísť približne 1800 tureckých fanúšikov. Trénerovi Michalovi Gašparíkovi robí pred zápasom vrásky na čele zdravotný stav stopérov. Nám vypadol Štetina pre výrozu, máme tam zraneného Gorosita, Ďurič v podstate trénoval dneska jediný tréning naplno a Sebo Koša mal včera takú trochu výrozu, tak uvidíme, jak sa bude cítiť zajtra. Aj napriek nespornej kvalite súpera Spartakovci neskladajú zbrane. Myslím si, že tú loptu budeme zajtra držať, my je asi veľmi naivné, ale o tom je futbol. Keď budeme dobre brániť, presúvať sa, tak ja si myslím, že v tomto môžeme byť úspešní, hlavne v tých breakoch. Pre Trnavu by mohlo hovoriť, si myslím, že to, že možno nenastúpia v tej najsilnejšej zostave, možno nemajú o nás toľko informácií, alebo hlavne tie informácie o tom, ako Trnava doma hrá, ako pôsobí tento štadión, keď je vypredaný na nás, že je to naša taká zbraň, že je to náš 12. až fakt až 13. hráč niekedy a možno aj ich mentalita, aj to, že sú to už väčšina z nich ostrieľaní európski hráči, že by mohli trošku nejaké veci podceniť. Zajtrajší zápas sa začne o 21. hodine. Klub žiada fanúšikov, aby prišli v dostatočnom predstihu a vyhli sa tak komplikáciám.